rumskí bratia, svätý Cyril, pôvodne Konštantín a svätý Metod, prišli na Veľkú Moravu v roku 863. Ich sviatok pripadá u nás na 5. júla. Začal sa svetiť po oslavách tisíceho výročia ich príchodu a od roku 1880 bol rozšírený na celú rímskokatolícku cirkev. Štátnym sviatkom Slovenskej republiky sa stal v roku 1993. V roku 1991 sa pri príležitosti sviatku týchto spolupatrónov Európy uskutočnila v Žarnovici slávnostná akadémia. Bola zachytená na amatérskom filmovom zázname a dnes sa s ním môžete oboznámiť. Ty si nádej, mladý ľudí, ty nás chápeš, strasky žitia, každú radosť dávaš ty nám, celú krásu zakrýš sám. O Pane môj Bože, ja v teba verím. Sadnost na
Staré slovenské porekadlo hovorí, že čas všetko zahojí a pravda sa na pravdu obrátí. História dejiny posúdi. Doteraz medzi štátom a cirkvou bola schizofrénia, na základe čoho neboli uznávaní významní vierozvestci Cyril a Metod. Na základe skutočnosti, že tieto významné osobnosti boli zapísané v medzinárodnej platforme UNESCO, ako i vo Vatikáne, zásluhou pápeža Jána Pavla II. Sa dostali aj do medzinárodného kalendára. Dnes si pripomíname všetci účastníci túto významnú udalosť po odstupe rokov. Z týchto dôvodov 5. júl sa zapisuje do dejín a je kodifikovaný ako sviatok Cyrila a Metoda. Ako predstaviteľ obvodného úradu miestnej štátnej správy v Žarnovici sa chcem vám všetkým za účasť na týchto spomienkach oslavách poďakovať. Osobitná forma poďakovania patrí pán dôstojný pán farár mestskému kultúrnemu stredisku s spevokou pod vedením manželov Jakub Bekovcov súboru Žarnov. Slová, ktoré tu vyplývali z citátov básni a piesní, sú dostatočnou spomienkou k tomu, že si po odstupe rokov túto významnú dejinnú udalosť všetci pripomíname. Svoj príhovor som začal historickou spomienkou. Dovolte, aby som ho zakončil latinskými kresťanskými pozdravmi Laudetur Jesus Christus a Deo gratias. V polovici mája 1990 prišiel do Žarnovice do farnosti svätých Petra a Pavla po dvoch rokoch od kňazskej vysviacky magister Jan Flajžík, aby obsadil viac ako 10 ročie prázdne miesto kaplána. V rekordne krátkom čase od polovice letných prázdnin bol vymenovaný za správcu našej farnosti. V úrade vystriedal pána dekana Rudolfa Hudeca. Na fare ostal sám a pritom okrem Žarnovice mal na starosti aj filiálky Lukavicu, Revišské Pozámčie, Dolné Hámre, Jalšovú a Kopanice. Popri kňazskej službe si našiel čas aj na svojho koníčka, na hudbu a spev. 3. júla 1991 sa z jeho iniciatívy konala vo farskom kostole svätých Petra a Pavla akadémia k sviatku svätých Cyrila a Metoda. Program bol pripravený z piesní a z hovoreného slova. Najprv účinkoval mládežnícky chrámový spevokol, ktorý viedli manželia Mária a Peter Jakubekovci. Hudobný sprievod obstaral Ján Flajžík. V druhej časti vystúpil miešaný spevácky zbor Žarnov pod vedením magistry Márie Vincencovej. Tento zbor sprevádzal hrou na varhany učiteľ hudby Milan Vanik. Účastníkom akadémie sa prihovoril ešte prednosta obvodného úradu v Žarnovici Ján Krajčov.